Zostaňte na svojich miestach, o chvíľu pokračujeme. A sme tu. Z hrdej skaly do Zapadákova. Sme tak nízko na potravinovom reťazci, že sme radšej zaliezli. Ale mne veriť nemusíte, nech vám to vyrozprávajú moji kamaráti. Čo je to? Čo je čo? Čo je to? Čo je čo? Kde? Čo? Kde? Čo? Čo to je? Skryť sa rýchlo pred hyenou. Teraz! Kopme stále, kop, kop, kop ďalej. No tak kopne väčší tu na máme. Kopme stále, kop, kop, kop ďalej. Skryť sa rýchlo pred hyenou. Kopme stále, kop, kop, kop ďalej. No tak kop pri práci sa zahrej. Ešte pridaj, kop, kop, kop ďalej. Čo je to? Skryť sa rýchlo pred hyenou. Máme prácu na každý deň. Kus po kúsku zem prekosem. Tunel hlbinku domov mám. Okrem práce nič nepoznám. Vládno i vpríty tunelov. Spolieham sa na priateľov. A keď je raz chodba hotová, môžeme začať od znova. Však kopme stále, kop, kop, kop ďalej. No tak kopne väčší tu na máme. Kopme stále, kop, kop, kop ďalej. Top. Kopme stále, kop, kop, kop ďalej. Kopme stále, kop, Timon! kop, kop ďalej. Prepáčte, nie je tu môj syn. Nešiel tá ďalto. Timon! Tak poď kop, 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 ďalej. Strýko Max, no tak. Nevidel si Timona?